Aha, Dediko si našiel. Toto kúpime, to je od takom chlapčekovi. Ukáž toto? Takéto môže byť veľmi. Takéto. Ukáž? No, horor, nie? Toto si pozri, to je o takom chlapčekovi, to sa ti nelúbi? Nie, takéto. To je horor. Frankenstein. Takéto môže byť. Čo to, Janečka, ukáž? Hostel? No dobre si vybrala. Takéto. To môže byť, ale Dediko si pozri na internete, či to nestojí niekde lacnejšie. To už kašli na to. takéto. A to nie je pre deti, Anečke. To je moje. Moje to je. Ukáž, čo to máš? Pekné? Nevíte. Máte veľmi páči.